Vítajte pri tomto úvodnom videu, kde budem hovoriť o mojej novej knihe Povolanie Ježiša Krista. A budem hovoriť o tom v mojich ďalších videosériách, ktoré urobím. A spolu s mojou knihou Povolanie Ježiša Krista budem robiť nové video pre každú kapitolu v knihe, kde budem s vami zdieľať kúsok z kapitoly, z knihy a potom budem hovoriť o tom, ako poslúchnuť povolaniu Ježiša Krista, ktoré nám Ježiš dáva. V novej knihe je 26 kapitol a tak začíname s týmto úvodným videom a potom prídem s ďalšími 26 videami. Približne každý druhý alebo tretí deň. A úprimne verím, že toto nielenže premení len vaše životy, ale to premení aj mnoho ďalších životov ľudí okolo vás. Áno, a keď porozumieme tomu, že nepotrebujeme stáť niekde na pódiu v Afrike, alebo stáť za kazateľnicou niekde v cirkvi, aby sme prinášali ovocie, tak toto chápanie zmení všetko. Musíme porozumieť tomu, že váš domov je vaša cirkev. Vaša kuchyňa je vašim pódiom. Vaša kúpeľňa, vaňa je miesto, kde môžete krstiť ľudí do Krista. A podobne. Náš život, náš každodenný život je to, kde by sme mali prinášať ovocie. Žatva je hotová, ale robotníkov je málo. Ale robotníci tomuto nerozumejú. A celý svet sa dnes zbláznil. Celý svet sa práve začína triasť. Máme tu koronavírus, máme nové zákony, rôzne konšpiračné teórie, máme rôzne aj falošné správy po celom svete. A je tu strach a strach a len strach. A čo sa práve teraz deje? Aká je pravda o tomto všetkom? Ako toto celé skončí? A je tu tak veľmi veľa kresťanov práve teraz, ktorí sú si istí, že celý svet už nebude rovnaký ako predtým. Celý svet sa začína meniť. A úplne rovnako sa mení aj cirkev. Cirkev, tak ako ju poznáme, ako ju máme teraz, tu nebude v takejto forme v budúcnosti. Cirkev sa potrebuje zmeniť. Ale Boh má všetko pod kontrolou. A jedna vec je istá, že Ježiš je ten istý včera, dnes a na veky. A odpoveďou je, že vy a ja a každý, kto ho nájde, že naozaj potrebujeme začať byť vážni v tom, že žijeme náš život s ním, že ho začneme poslúchať a robiť to povolanie, ktoré nám dáva. A viete čo, toto je veľmi zaujímavý čas teraz. A ja som veľmi šťastný, že žijeme v týchto časoch. A prečo? Pretože ľudia sa začínajú triasť. Aj kresťania sa začínajú triasť. Ale to je dobré. Prečo? Pretože vtedy zistíme, kde sa naozaj nachádzame. Zistíme, do čoho vkladáme našu nádej. Či vkladáme našu nádej do neho, alebo či vkladáme našu nádej do parlamentu, alebo do nášho zdravia, alebo do nášho systému. Na čom staviame? Na mnohých miestach práve teraz sa menia zákony. A tak dokonca aj práve teraz mnoho cirkví sa musí uzavrieť a už viacej nemôžu mať veľké stretnutia. A tak musia prísť a stretávať sa v malých skupinách. A keď som to počul, tak som si pomyslel, wow, toto môže byť len dobré. A prečo? Pretože žatva je pripravená
a je čas pre nás, aby sme sa zobudili. Je čas pre nás, aby sme začali žiť ten život, ku ktorému nás povoláva Ježiš. A pred niekoľkými rokmi som napísal dve knihy. Jedna je táto kniha, ktorá sa volá Posledná reformácia. A bola o cirkvi a o tom, ako my ako cirkev potrebujeme reformáciu. Že potrebujeme výjsť z toho cirkevného systému. A potrebujeme sa vrátiť do života, o ktorom čítame v knihe Skutkov. A kniha Posledná reformácia je v tom istom význame aj mojim svedectvom a svedectvom iných, ako som vyšiel z tohto systému a ako som začal vidieť ovocie. A ja mám jeden citát v knihe Posledná reformácia a to je o tom, že kresťanstvo začalo v Izraeli ako hnutie. Ako hnutie veriacich, ktorí boli vedení Duchom Svätým, uzdravovali chorých, vyháňali démonov. Začalo to ako telo, živé telo Ježiša Krista. A potom to prišlo do Grécka a stalo sa to filozofiou. Potom to prišlo do Ríma a stalo sa to inštitúciou. A potom to prišlo do zvyšku Európy a stalo sa to kultúrou. A potom prišlo kresťanstvo do Ameriky a stalo sa biznisom, zárobkovou činnosťou. A tak stalo to, začalo to ako telo a skončilo to ako biznis. Ale keď obchodujete s telom, nie je to prostitúcia. A toto je to, čo sme spravili. Zneužili sme telo Kristovo ako prostitúcia. A my by sme mali byť na mieste, kde Ježiš chce, aby sme boli. A táto kniha, Posledná reformácia, hovorí o tom, že sa potrebujeme vrátiť späť k jednoduchému a mocnému životu, o ktorom čítame v knihe Skutkov. Vyjsť von z tých megacirkví a vojsť do tých jednoduchých a mocných vecí, ktoré môžeme zakúšať v domovoch. Pretože tie veľké megacirkví nemôžu ustáť prenasledovanie v mestách. A tie cirkvi, ako ich dnes poznáme, nie sú schopné prežiť v budúcnosti. A my to už práve aj teraz vidíme spolu s vírusom, že veľa vecí sa zmenilo, veľa vecí sa deje a veľa cirkví musí zatvoriť svoje miesta. A tak posledná reformácia je volanie, je o cirkvi a o volaní po reformácii. Je to o tom, že potrebujeme reformáciu cirkvi. A napísal som aj druhú knihu, ktorá sa volá Kresťan, učeník alebo otrok. Toto nie je až tak veľmi o cirkvi, ale toto je o tom, čo to znamená byť učeníkom. Čo to stojí vlastne nasledovať Krista. A my, ak ho chceme nasledovať, potrebujeme zaprieť sami seba a vziať svoj kríž, aby sme boli schopní ho nasledovať. A tak my potrebujeme byť znovu zrodení. To nestačí mať len vieru v Boha. To nestačí len prísť do cirkvi. Nestačí len čítať Bibliu. My naozaj potrebujeme byť znovu zrodení a potrebujeme poslúchať Ježiša. Potrebujeme ísť za ním, nasledovať ho. A v tejto knihe hovorím o tom, ako Ježiš nikdy nepovedal slovo kresťan. Ježiš nikdy nevyšlo toto slovo z Ježišových úst. Ale čo Ježiš hovoril? Hovoril slovo učeník. Učeníci. A hovorím tu o tom, čo učeník znamená. Aký je učeník, že je to ako učeň. A mnoho ľudí boli požehnaní týmito dvoma knihami Posledná reformácia a Kresťan, učeník alebo otrok.
Ale teraz, teraz vydávam novú knihu Povolanie Ježiša Krista, kde idem trochu ďalej, kde hovorím o tom, čo to vlastne znamená, ku čomu nás Ježiš povoláva. Čo to vlastne je, čo chce, aby sme urobili. A ako chce, aby sme ho poslúchli v tom. Čo je Ježišové povolanie pre teba? Čo je Ježišovým povolaním pre mňa? A ako ho my môžeme v tom poslúchnuť? A to, čo uvidíš, je to, že Ježiš nás nikdy nevolá k tomu, aby sme mali krásnu cirkevnú budovu a pozývali ľudí, aby prišli k nám každú nedeľu, aby tu sedeli a aby sme im kázali. Ježiš nás nikdy nevolá k mnohým veciam, ktoré dnes v cirkvách robíme. A ja som začal písať túto knihu pred 2,5 rokmi. Povolanie Ježiša Krista. Ale potom sa začalo diať tak veľa vecí. Začali sme vidieť úžasné ovocie z toho, ako sme žili. Začali sme byť veľmi zanepráznenými, veľa ľudí bolo znovu zrodených, posielali sme týmy, vznikali nové domáce spoločenstva a videli sme tisíce ľudí, ktorí boli znovu zrodení a začali nasledovať Ježiša Krista. A toto sme videli po celom svete. A boli sme tak zanepráznenými, ale v januári minulého roku sme zrazu zakúsili veľké prenasledovanie v Dánsku. A bolo to naozaj bláznivé. A základy sa nám začali triasť. Tak, ako sa dejú základy u mnohých ľudí dnes. Len u nás to bolo trochu iným spôsobom, ako sme to zakúsili. A tak minulý rok, v januári, sme zrazu boli všade po všetkých správach, novinách a v televízii a zakúsili sme veľké prenasledovanie, že dokonca parlament išiel proti nám. A bolo také skutočné, v čom sme stáli. Bolo to, ako by sme stáli v scénári posledných dní. A ako sme čítali rôzne knihy z iných krajín, kde zakúšali prenasledovanie, tak zrazu sa to stalo a dialo sa nám. Zrazu to bolo v našej krajine. Zrazu to bolo v Európe. A keď sa všetky tieto bláznivé veci diali, ako napríklad skrytý novinár prišiel a so skrytou kamerou natáčal a postrihali to klamlivo a dali to krížom krážom po všetkých novinách. Som bol denne v televízii a v novinách a tak mnoho ďalších vecí sa dialo a skončilo to tým, že sme potrebovali utiecť z Dánska. A prišli sme do Ameriky a požiadali sme o azyl. A teraz menia aj zákony v Dánsku. A vlastne to robia o mnoho ťažším pre mojich priateľov tam, aby oni mohli vôbec poslúchnuť to, k čomu ich Ježiš povoláva. Ale viete čo? Boh to má všetko pod kontrolou. A na našej ceste do Ameriky som vnímal, že Boh ku mne hovorí. A vnímal som, že mi hovorí, že Torben, ty si pionierom, ty si priekopníkom a ja ťa budem trénovať. Ty toto teraz zakúšaš preto, lebo budeš pomáhať mojej cirkvi, aby bola pripravená, keď toto sa bude diať aj im. Moja cirkev nie je pripravená na prenasledovanie, ktoré príde. A príde ku každému. A tak ja som vnímal, Torben, preto ťa vediem cez všetky tieto veci, aby si pomohol mojej cirkvi a trénoval ich, aby vydržali. Pretože to, čo ty zakúšaš teraz, to príde do celého sveta.
Ako málo som vedel, že to príde tak veľmi rýchlo. Tak ako to so mnou triaslo pred rokom, pre mnohých teraz prichádza také veľké trasenie do ich osobných životov. A toto je len začiatok. Keď som prišiel s mojou rodinou do Ameriky, prišli sme s 8 kuframi. Všetko sme zanechali v Dánsku, naše tréningové centrum, našu rodinu, našich priateľov. Ale keď sme prišli do Ameriky, vnímal som, Boh mi hovorí, Torben, teraz je čas, aby si dokončil knihu. A ja som pracoval na tej knihe 2,5 roka predtým, ale ako som povedal, nemal som naozaj čas dokončiť tú knihu. Ale vnímal som, že Boh mi povedal, teraz potrebuješ venovať tomu čas a dokončiť túto knihu. A tak teraz je tá kniha už tu. A je tu spolu s tým, čo sa deje vo svete. Všetky tie veci. Veríte, že to je náhoda? Nie, v žiadnom prípade. Nie. Táto kniha je tu, aby pripravila cirkev na budúcnosť. Je tu na to, aby nám pomohla sa vrátiť späť k jednoduchému životu, ktorý máme v Kristovi, aby sme poslúchli povolanie, ktoré nám všetkým dáva. A budúcnosť bude veľmi odlišná od toho, čo je práve teraz. A prichádza nový čas, nový začiatok. A tak Boh chce, aby sme boli pripravení na budúcnosť. On chce, aby sme porozumeli tomu, čo sa deje. Je čas začať s malými skupinami. Je začať sa vrátiť do domovov. Je čas odísť von z veľkých, nádherných, veľmi drahých cirkví, kde sedíme a zaspávame. Všetky tieto cirkvy skončia v deň, keď príde veľké prenasledovanie, začnú robiť kompromisy. A my všetci sme povolaní, aby sme nasledovali Ježiša Krista. My všetci sme povolaní k tomu, aby sme mu slúžili. My všetci sme povolaní slúžiť Ježišovi Kristovi. Nielen niektorí pastori alebo niektorí lídri, ale my všetci. My všetci teraz stojíme pred veľkou žatvou. Pred žatvou, ktorú sme nikdy predtým nevideli. A ja verím, že toto všetko sa deje spolu s veľkým odlúčením alebo odpadom cirkvi. A chcem povedať, že veľká žatva, ktorú uvidíme, nepríde skrze jedného veľkého evangelistu. Ale tá žatva bude zožatá skrze všetkých nás. A my, celé telo, každý út tela Kristovho potrebuje poslúchnuť povolanie Ježiša Krista, ktoré nám dáva. A ja som z toho tak veľmi natešený. A ako som povedal predtým, tak spolu s touto knihou chcem urobiť jedno video pre vás, pre každú kapitolu. Je tu 26 kapitol v tejto knihe, tak prídem s 26 videami a dúfam, že ste pripravení na to. Dúfam, že ste pripravení si zohnať túto knihu. Môžete si ju zohnať na Amazone, môžete si ju tam objednať ako vytlačenú knihu alebo ako elektronickú knihu. Zožente si túto knihu a spolu s týmito videami si ju čítajte a začníme spolu všetci poslúchnuť povolanie Ježiša Krista, ktoré nám všetkým dáva. A chcem povedať, ak nemáte náhodou peniaze, aby ste si ju kúpili, pošlite nám e-mail a my vám pošleme zľavový kupón a môžete si ju zohnať aj zadarmo, lebo chceme, aby táto kniha prišla ku všetkým. Chceme, aby ju každý mohol mať, aby mohol začať poslúchať povolanie Ježiša Krista, ktoré nám dáva.
A text na zadnej strane tejto knihy je takýto. Ježišove slova majú stále moc meniť svet a oslobodiť ľudí. Bohužiaľ, problém, ktorý sme videli v posledných 2000 rokoch, je, že náboženstvo a tradície ľudí pomaly ťahali ľudí ďaleko od jednoduchej pravdy a od pôvodného Ježišovho povolania. A kniha Povolanie Ježiša Krista od Torbena Sondegarda je silnou pripomienkou jednoduchého, ale mocného a premieňajúceho povolania, ktoré Ježiš dal nám všetkým. Prostredníctvom Ježišových slov v Evanjeliu podľa Lukáša, kapitola 10, Torben prináša objasnenie a zjavenie toho, k čomu nás vlastne Ježiš povolal. Jednoduchým spôsobom ukazuje, ako môžeme posluchnúť Ježišovo povolanie a zakúsiť to isté ovocie, aké videla cirkev v čase prvých učeníkov. Úroda je pripravená, ale robotníkov je málo. Toto povolanie, ak sa rozhodnete ho posluchnúť, zmení nielen váš život, ale aj životy ľudí vo vašom okolí. Ježiš vás volá. Odpoviete na jeho volanie? A tak verím, že všetci ste pripravení povedať áno povolaniu Ježiša Krista. Zdieľajte toto video, zdieľajte novinky a posluchnime všetci Ježišovo povolanie, aby sme mohli vidieť obnovu, ako sme nikdy predtým nevideli. Ako som povedal aj predtým, toto povolanie, ak sa rozhodnete ho posluchnúť, ak sa rozhodnete posluchnúť Ježišovo povolanie, zmení nielen váš život, ale aj životy ľudí vo vašom okolí. Ježiš vás volá. Poviete áno na jeho volanie a tak sa uvidíme na budúce. Nech vás Boh žehná. Ahojte.